Ahojte, čakajte, trošku vás utrem. Dneska sme sa vybrali na naše miesta na Sosnove, pozrieť, či ešte niečo sa podarí nájsť. Bukové lesy, okolo 600 metrov nad morom. Tento týždeň máme taký, že chceme pobehať, zajtra ideme do Hodonina, do borovicových lesov, ešte na suchohryby hnedá, možno hryb smrekový. Chceme aj ridziky a kadejaké huby pozbierať, kamarát ide zavarať. Tak uvidíme, bolo dosť mrazivých nocí, takže uvidíme, ako to bude. Možno 1, 2, 3 sa podaria a ak aj tie, tak budeme veľmi radi. Tak držte nám palce. Hmla je extrémna, je na 60 metrov vidieť maximálne, ale v lese je krásne teraz. Akurát sme prišli na prvý svah. Lieviky trúbkovité idú krásne. Cestou naspäť ich vezmeme. Zatiaľ sme na severných svahoch, takže tu je menšia šanca na Sosnove, ale pre istotu sme aj tu pozreli. Asi po 10 minútach, zatiaľ stále na severnom svahu, sa podaril prvý hryb Sosnovy. Je taký mäkší. Uvidíme a ideme na to južné svahy. Po asi 5 minútach ďalší Sosnovy, ale aj ten predtým to už mal za sebou, tento tiež. Bohužiaľ už tie mrazy tu boli na týchto severných svahoch, uvidíme inde. Strmolka inovaťová. Niektorí ľudia ju zavarajú. Uvidíme, či ju vezmeme. Je tak smerom naspäť asi. Už dlhšie sa nám nepodarilo žiadny hryb nájsť. Našli sme nejakú bedlu vysokú, kuriatko, lieviky trúbkovité. Brali sme tie strmolky inovaťové a teraz plavnica fialová. Akurát sme prišli na južné svahy a cestou sa nám podarili lieviky trúbkovité a suchohryb zamatový. A ideme pozrieť ešte tu, no v Sosnove už inak neboli žiadne. Tak teraz kamarátovi sa podaril naozaj že nádherný Sosnový. Južný svah, asi 650 metrov nad morom. Buk borovica, je to vyfúkané, machu veľa, ihličie. Neskutočne. Wow. Tak po hintom Sosnovom, čo našiel kamarát, už som začal byť zúfalý, že ja neviem nájsť nejaký hryb. Ten bol úplne tvrdý, nádherný, zdravý. A konečne mi sa podaril hryb smrekový v čistej bučine. Tak ideme ešte túto popozerať poriadne. Hneď asi o 1,5 metra vyššie ďalší. Konečne. Nechoď preč. Konečne som trafil nejaké miesto aj ja. Čiže na tomto mieste takéto dva. Takéto dva smrekové. Kamarát dneska ide bomby s tými sosnovými. Ďalší našiel úplne na hrane. Ja som našiel jeden smrekový, ten jeden bol super, ten druhý bol iba kúsok hlavičky dobrý. Tento je parádny, ale pevný. Práve som vyšiel až úplne na vrchol. Predsa len na tej hrane najviac svieti to slnko počas celého dňa.
Pozriem to ešte kúsoček tu. Aj tak moja veľká spokojnosť. 4 sosnové, 2 smrekové. Polka z nich bola dobrá. Ešte možno nejaký sa zašťastí. Mohol by som aj ja nájsť nejaký sosnový, nenahneval by som sa. Fú, to je makačka. No tak poďme naspäť. Nádherné. Lievik trúbkovitý, ten ide stále vo veľkom. Krásne. Tak a to bude pre dnešné video všetko. Podarili sa nám 4 hryby sosnové, 2 smrekové, lievik, pôvabnice, fialové, strmulka, inovaťová, nejaké suchohryby, masliaky, kuriatka. Spokojnosť. Zajtra ideme do Borovicových lesov v okrese Hodonín. Tak uvidíme, čo to bude tam. Tak sa držte, ahojte.